Dobrý večer, milí diváci. Dovolte mi, aby som vás privítal pri sledovaní ďalšej časti diskusnej relácie Žihadlo, ktorú uvádza televízia Mistral. Už od januára môžete sledovať špecializované časti, ktoré sú venované histórii Michaloviec, a v dnešnej časti sa budeme venovať dobám dávno minulým, budeme sa venovať stredoveku. Dovolte mi, aby som privítal vzácnych hostí, ktorí prijali moje pozvanie. Je to pani docentka Miroslava Bodnárová. Dobrý večer, prajem. Aby som pani docentku trošku predstavil, tak je to riaditeľka štátneho archívu v Prešove, učí na Vysokej škole na Filozofickej fakulte Prešovskej univerzity, a tiež kolegyňu a Michalovčanku, ktorých ju možno poznáte. Je to pani Mišiková, doktorka. Dobrý večer. PhD. Takže, milé kolegynky, som veľmi rád, že ste si našli dneska čas, aby sme sa trošku porozprávali o stredoveku, ale prvne než prejdeme na okruhy, o ktorých budeme hovoriť, trošku by som sa s vami chcel porozprávať o tej histórii, možno o tom stredoveku, takým našim ľudským takou človečinou, takým ľudským pohľadom. Pani docentka, vás by som sa veľmi rád spýtal, ako ste sa vy dostali vlastne k štúdiu histórie a stredoveku zvlášť? Mňa od detstva veľmi zaujímala história a ešte som bola len také dievča na národnej škole a už som čítala od Alojza Jiráska Medzi prúdmi. No, som vedela priam na spamäť a odvtedy mám vzťah aj k stredoveku, aj vôbec k dejepisu som sa rada vždy učila tento predmet, no a potom som ho išla aj študovať. Ďakujem. Pani doktorka, ako to bolo vo vašom prípade? Čo vás oslovilo, aby ste sa vydali na strastíplnú cestu štúdia dejepisu, histórie, archívnictva? Tak mňa zase k tomu nejak uviedol môj ocko, ktorý sa vlastne venoval dejinám, a takisto sme chodili na mnohé výlety, kde sme chodili na hrady, zámky, a vlastne vtedy som nejak pocitila, že chcem aj ja pracovať v múzeu, ako pracujete vy, a vlastne preto som sa rozhodla ísť potom študovať dejiny. Ďakujem. Ja poviem, možno doplním aj trošku svoj životný príbeh. Keď prvýkrát Katka Koščová vyhrala Slovenskú Superstar, tak keď sa predstavila, tak uvádzala, že veľmi rada čítala publikáciu Pán Tragáčik od poľského spisovateľa Neňackého. Ja som sedel v takej tedy jednej spoločnosti a vzbudilo to taký úsmev, Pán Tragáčik, ale pre vysvetlenie, bol to kurátor jedného poľského múzea, myslím vo Varšave, a on riešil také historické záhady poľských dejín. A jednoducho mňa táto publikácia veľmi oslovila a odtedy ja ničím iným som nechcel byť ako Kastelánom na hrade. Samozrejme z Kastelána na hrade je nakoniec Historic múzeu, čiže je to približne niečo podobné, ale nie celkom samozrejme to isté. Ešte mám na vás jednu takú otázku, ktorá mňa možno také dlhšie obdobie trápia alebo respektíve zaujíma. Ja mám pocit, že my historici sme ako taká nejaká prvovýroba, v zmysle tom, že jednoducho my tie informácie prinášame, potom s nimi pracujú médiá, rozhlas, televízia, novinári. Chcem sa spýtať, my ostávame tak ako nejako v tom zákulisí, v tom nejakom pozadí. V čom to je? Je to o tom, že my chceme radšej robiť si tú svoju prácu, sedieť nad tými listinami a byť v nejakej anonymite, alebo je to tou dobou, že jednoducho, že až tak nám nepraje ako historikom? Aký je váš názor na túto otázku? To záleží zrejme aj od osobných vlastností každého historika, ako tú svoju prácu potom, ako sa povie, predá. Či ju nechá len v tej podobe, aby slúžila kolegom, tiež historikom pre odborné štúdium, alebo to vie nejako spopularizovať a v takej spopularizovanej forme potom poskytnúť aj širšej verejnosti. Takže to je môj názor, že je to individuálne. Niektorí historici píšu tak prísne vedecky, tak sa dodržiavajú tej litery vedeckej, že to aj kolegom odborníkom sa ich práce ťažko čítajú, a niektorí píšu veľmi populárne. Z novších dejín by som spomenula pána historika Liptáka. Písal napríklad Dejiny Slovenska v 20. storočí, tak to sa číta ako bestseller. Takže podarilo sa mu preniknúť zrejme aj do povedomia širšej verejnosti svojou prácou. Pani doktorka, aký vy máte názor na
tento No problém? tak práca historika sa väčšinou odohráva buď v archívoch, kde vlastne študuje písomnosti, alebo v teréne pri výskume archeologickom, takže vlastne je to taká menej viditeľná práca ako iné. Zase doplním takú osobnú skúsenosť. Za mnou chodí veľa ľudí do múzea, lebo ja si myslím, že ľudia histórii majú radi, ako je to môj názor, ja získam také presvedčenie čím ďalej viac. A mnohí sú sklamaní, že keď prídem, že som taký ako mladý človek relatívne, že skôr očakávajú nejakého staršieho pána s bradou, v okuliároch, čiže taká je nejaká možno predstava ľudí, že ten historik by takto nejako mal vyzerať. Samozrejme, že je to ináč. Chcem sa spýtať ešte jednu vec. Na to, aby sa človek venoval stredoveku, aké potrebuje mať danosti, predpoklady, aké jazyky potrebuje napríklad vládať, však nie asi každý môže byť stredovekár. Tak predovšetkým potrebuje trpezlivosť, pretože to nejde rýchlo preštudovať aj tie stredoveké materiály. Samozrejme, že musí ovládať latinčinu, už potom v novších obdobiach aj nemčinu, maďarčinu, ale v tomto období, o ktorom my sa budeme baviť, je to predovšetkým latinčina. Tie listiny alebo tie písomnosti sú písané samozrejme úplne iným typom písma, ako sa teraz píše. To treba vedieť, prečítať. No a je to proste náročné už len zozbierať ten materiál z rozličných archívov, aj keď dnes už internet uľahčuje prácu historika, že dá sa aj bez toho, aby človek išiel napríklad do Budapešti, do krajinského archívu, tak dajú sa objednať odtiaľ listiny a človek si ich môže doma preštudovať. Ale aj tak je práca historika v tomto ohľade náročná. Ďakujem. Musím sa priznať, že ja som do tohto štúdia vchádzal s takým veľkým rešpektom, pretože ja stredovek nerobím, lebo vy ste vynikajúco jazykovo vybavení, čo v podstate mne tá latinčina chýba, čiže venujem sa iným obdobiam. Preto vás stredovekárov obdivujem, pretože keď človek vidí tie stredoveké listiny, vôbec asi v slovenčine by to bolo problém prečítať, nie to ešte v cudzom jazyku, takže myslím si, že to patrí k najnáročnejšej časti vôbec dejín skúmať stredovek. Ešte vás by som poprosil, aký je váš pohľad na túto problematiku? No tak vlastne človek, ktorý teda venuje sa v skúmaniu stredovekých dejín, sa môže opierať aj o práce z iných vedných odborov, napríklad o archeologické výskumy alebo o jazykovedné, ktoré vlastne pomáhajú pri tom štúdiu stredovekého materiálu. No ďakujem. Takže už po takom úvode, aby sme to trošku odľahčili, ideme na vážne témy, ale ktoré verím, že prejdeme tiež s takou ľahkosťou ako tieto prvé otázky. Ja by som ešte chcel pripomenúť, že ozaj sa ideme venovať stredoveku v Michalovciach a vy obidve ste boli súčasťou autorského kolektívu publikácie Dejiny Michaloviec. Michalovčania túto publikáciu poznajú. Pani docentka v podstate písala celú kapitolu, čo sa týka stredoveku, a pani doktorka Mišiková písala okrajové časti Michalovec, teda terajšie súčasti Michalovec ako Močarany, Topoľany, Vrbole. Čiže obidve ste museli ísť do tých listín, nájsť zmienky o Michalovciach a odviesť tú tvrdú prácu stredovekára a historika. Pani doktorka Mišiková písala aj publikáciu o Farskom kostole, to už je možno menej známe Michalovčanom, kde ste preskúmali aj cirkevné archívy, takže si myslím, že toto zloženie, ktoré je tu, je tak reprezentatívne, že už asi veľmi ťažko by sme našli, možno až na pána profesora Uličného, ďalších odborníkov relevantných, ktorí by tejto téme mohli niečo povedať. Stredovek. Platí, že stredovek je obdobie temna, pani docentka? Nie, ja sa stredovekom zaoberám a mne sa vidí, že stredovek to je zlaté obdobie ľudstva. Neviem, čo sa mi to tak zdá, ale by som povedala, že boli také ustálené aj vzťahy medzi ľuďmi, aj proste tá štruktúra spoločnosti bola taká pevnejšia, aj morálne zásady ľudia mali pevnejšie v tej dobe. Samozrejme, bol iný vzťah aj k tým takým, by som povedala, nadstavbovým ideologickým veciam. Cirkev mala samozrejme pevné postavenie. Takže ja by som nepovedala, že
že stredovek bol temné obdobie. Mali aj dosť informácií, pretože my si myslíme, že tá Európa, že neboli vtedy ešte telegrafy alebo telefóny, že nejako tie informácie ľudia nemali, ale naopak tie informácie sa na počudovanie veľmi rýchlo šírili z jedného konca Európy na druhý. Takže mne sa nezdá, že by stredovek bolo nejaké temné obdobie. To skôr ho tak vykresľujú v súvislosti s kadejakými tými aj čarodejníckymi procesmi a podobne. No ale aj naša doba pozná také procesy politické a vtedy tiež to bolo podobne. Ale čo sa mi na stredoveku najviac páči, povedzme, v porovnaní s dneškom, je, že ľudia neboli nejaký taký nespokojní v živote, ako sú dnes, že každý mal to svoje postavenie, bol alebo remeselník, mešťan, poddaný, sedliak, bol šľachtic, no a už v rámci tej štruktúry existovali. Jednoducho, no nemohli, povedzme, spraviť nejakú kariéru, že z poddaného sa stal nejaký šľachtic, to bolo len v tých prvých storočiach stredoveku možné, ale aspoň tak spokojnejšie potom žili. A čo sa mi páči napríklad na mestách, že ľudia boli stále spolu, stretávali sa, tak spoločensky žili. Dnes sa už ľudia nepoznajú. Vtedy sa, čo je možno nie vždy dobré, ale poznali sa všetci ľudia v meste a tak možno, že boli na seba aj zlí, ale iste si aj pomohli. Takže ozaj to v tom stredoveku nebolo tak, že by vládlo nejaké bezprávie a tí šľachtici si mohli úplne robiť, čo chcú. Zrejme tiež tam boli nejaké prísne pravidlá a tá doba má svoje špecifika. No určite sa možno v stredoveku žilo lepšie ako možno v tom následujúcom 17. storočí, kedy vlastne na Slovensku a v Uhorsku prebiehali proti habsburské povstania a proti turecké vojny, takže bolo to trošku také kľudnejšie obdobie proti tomu. Takže trošku sme upravili, možno už ste upravili aj moju mienku a možno aj mienku ďalších divákov o tom stredoveku. Takže pôjdeme k tým samotným Michalovciam. Rok 1244. Michalovce v súčasnosti oslavujú 770. výročie prvej písomnej zmienky. Častokrát v múzeu dostávam otázku, či Michalovce aj existovali predtým, alebo ľudia si často totižto prvú písomnú zmienku stotožňujú s nejakým založením. Ako to bolo v prípade Michaloviec, pani docentka? Tak uvažuje sa, že samozrejme už pred touto prvou písomnou zbierkou aj toto územie Zemplínskej župy a aj územie Michaloviec bolo osídlené. Žilo tu slovenské, alebo mohli by sme povedať slovanské obyvateľstvo. Michalovčania, Slováci tu sú priamými potomkami týchto ľudí, tu sa nedochádzalo k nejakým výmenám obyvateľstva. Čiže mohli by sme povedať, že už v tom 8., 9., 10. storočí toto územie bolo obývané, boli tu osady, v ktorých ľudia žili a to, že sa dostali do nejakej listiny, ktorá sa nám doteraz zachovala, alebo proste, že došlo k tomu zlistineniu a my teraz disponujeme týmto údajom, neznamená, že niečo sa tu začalo na zelenej pažiti od začiatku. Samozrejme, že tu už bola na určitom stupni vývoja spoločnosť, ktorá spísomňovala svoje právne záležitosti a preto aj tieto zmienky sa zachovali. Aj v prípade väčších miest je to tak, že sa usudzuje, že pred tým prvým privilégiom, ktoré mestá dostali, tak existovalo predprivilegiálne obdobie, keď samozrejme tie mestá už mali svoju úroveň, len nemali na to papier. Tak potom je to, teda nie je to zaznamenané. No a podobný prípad sú aj Michalovce. Pani doktorka, chcete k tomu niečo doplniť, tej existencii Michalovec pred rokom 1244? No, takisto by som doplnila, že vlastne dejiny Michaloviec pred prvou písomnou zmienkou môžeme skúmať vlastne prostredníctvom archeologických prameňov, na základe ktorých vieme, že v Michalovciach v areáli Zemplínskeho múzea boli nájdené doklady z 9. a 10. storočia, vďaka ktorým sa predpokladá, že tam vlastne bola tá osada slovienska a vlastne tam je dnes historické jadro Michaloviec.
A ešte vlastne na základe tých archeologických výskumov vieme, že úplne najstaršie osídlenie na území mesta je na dnešnom kopci Hrádok, kde boli nájdené pamiatky po neolitických roľníkoch, takže to osídlenie tu bolo aj predtým, ale vlastne až tá prvá písomná zmienka nám vlastne svedčí o tom, že tie Michalovce boli v tej dobe už jestvujúcou dedinou. Čiže nevznikli, ale vznikli oveľa skôr. No, ďakujem. My sme minulý mesiac mali špecializovanú reláciu s archeológmi, takže môžu si aj v archíve televízie Mystra diváci prípadne pozrieť, aby videli tie preliny, keď sa odvoláme na archeológov. Ale predsa je tu jeden problém. Michalovce v roku 1956 oslavovali 900. výročie. Z fotografií viem, že na kaplnke bola veľká 900, na mestskom úrade 900. A teraz máme vlastne rok 2014 a hovoríme o 770. výročí. Pani docentka, ako vlastne mohlo dojsť v tejto situácii? Došlo k tomu tak, že Anton Sirmai vo svojich notíciách na začiatku 19. storočia určil prvú písomnú zmienku o Michalovciach na začiatok 11. storočia. No, on tam aj píše, že neskôršia tá rodina Starajovcov, že boli nemeckého pôvodu, pochádzali z Bavorska. Bohužiaľ, neviem, či on tú listinu alebo písomnosť niekde videl, lebo sa nezachovala, neexistuje. A neexistovala zrejme ani v tej dobe, pretože už v 19. storočí takí historici, ako bol napríklad Naď Ďula, ktorý aj urobil diplomatár starojevskej rodiny, tak popierali túto jeho mienku a za prvú zmienku, ktorú poznali a ktorá je doložená a o ktorú sa môžeme opierať, považovali rok 1244. No, treba povedať, že Sirmai toto nebol jeho jediný omyl. On napríklad takéto cifry si vymýšľal aj v prípade Stropkova. Aj pri Snine tam napríklad dokazoval existenciu nejakého kláštora, ktorý tam neexistoval. Takže je to taká romantická historiografia, toto obdobie, keď aj on vtedy pôsobil, kedy bolo takým dobrým tónom poukazovať na starobilosť rodín. Mnoho šľachtických rodín vtedy malo písané dejiny, takže sa začínali už u starých Maďarov, u Arpáda a odtiaľ odvodzovali svoj pôvod. Aj mestám, mestečkám zvykli pridávať takto roky, aby poukázali a urobili na tú starobilosť a urobili ich tým významnejšími. No bohužiaľ tento Sirmaiho údaj prebrali aj mladší historici, napríklad v 50. rokoch, bez overenia si tejto skutočnosti to uverejnil aj profesor Novák. No a aj samozrejme mnohí regionálni historici prijali tento údaj ako pravdivý. No ale treba povedať, že samozrejme by to bola veľká česť aj pre Michalovce, aj pre každé iné mesto, keby sa toto potvrdilo a by sa táto zmienka našla, alebo by existovala. Ale pokiaľ neexistuje, my nemôžeme teda prijať niečo, prečo nemáme oporu v prameňoch. Pretože história je veda, pracuje s faktami, tie fakty musia byť overené, pretože my nemáme inú možnosť, ako povedzme majú technické vedy, že experimentom niečo overiť. My sa musíme len o tie pramene opierať. No a proste takéto vymyslené, hoci v dobrom, teda aj veľakrát myslené domnienky nemôžeme prijať za historické fakty. Tak bohužiaľ budeme musieť ostať pri tomto mladšom výročí, kým by sa niečo nenašlo, ale to ťažko predpokladať. No, Anton Sirmai, myslím, že ho volali beťarský Slovák. On si vylepšil aj svoj vlastnú genealógiu Sirmajovcov, keď spojil dve vety, Bolšockú a Ugocku. Takže on si jednoducho aj v ďalších veciach, aj čo sa týka svojho vlastného rodu, dosť povymýšľal. Ale keď sme pri tom roku, ešte si pamätám, tak viac dozadu, už teraz neviem, ktorý primátor Michalovec, ale vypísal takú odmenu, že v
kto nájde staršiu písomnú zmienku ako 1244 za každý rok 1000 korún. Dáme sa na to, pani docentka? Ja veľmi rada, len bohužiaľ, no môže sa všeličo stať, no ale... Samozrejme, ja už neviem, či tá ponuka platí, lebo ja už neviem, za ktorého primátora to bolo, už si to nepamätám. Nejde už ani o tie peniaze, ale bola by to sláva, no. Áno, bola by to sláva, samozrejme. Chcem sa spýtať, hovoríme o tej prvej písomnej zmienke, ale máme si tú prvú písomnú zmienku predstavať ako nejaký papier, kde je pečiatka a je napísané, že Michalovce rok 1244, prvá písomná zmienka. Asi to je taká nejaká naivná predstava. Poprosil by som vás, pani doktorka, čo je obsahom tej prvej písomnej zmienky? Prvá písomná zmienka o Michalovciach sa zachovala v listine Budinskej kapituly, ktorá ňou potvrdila, že šľachtic Peter, syn Sebeslava, sa osobne dostavil do Budína a vlastne pred tou kapitulou daroval svojej dcére, manželke šľachtica Jakuba, majetok Revište, ktorý od jeho majetku Michalovce oddeľoval Stretavský potok. Michalovce sú v tejto listine uvedené ako posesiou Mihal, to znamená ako majetok alebo ako Michalovské pánstvo, ktoré siahalo až po Stretavský potok. Ďalej sa z tej listiny môžeme dozvedieť, že vlastne šľachtic Peter, syn Sebeslava, bol z takého významnejšieho rodu, pretože jeho starý otec bol slavonským bánom, ktorý spravoval provinciu Slavoniu. Dnes je to v východnej časti Chorvátska alebo v západnej časti Srbska a podľa mena jeho otca bol slovenského pôvodu. Ďalej sa z tejto listiny môžeme dozvedieť, že šľachtic Jakub pochádzal z rodu Kaploň, ktorý sa prisťahoval do Zemplína z Sadmarskej stolice a ktorý vlastnil majetky aj v Jasenove v Užhorode. Ďalej sa môžeme dozvedieť, že tento majetok Revište je tam uvedený ako dedičný, to znamená, že Peter ho pravdepodobne teda získal od svojich predkov, ale kedy ich oni získali od kráľa, to už vlastne nevieme. Čiže keď vám do toho môžem skočiť, išlo o prísne majetkové záležitosti. Majetkoprávny prevod a ešte by som sa vrátila k tomu, k tej predchádzajúcej otázke, že je otázne, či sa tá listina z roku 1056 nájde, pretože v tej dobe sa iba málo spísomňovalo a vlastne iba cirkev väčšinou si dávala tie majetkoprávne prevody potvrdiť písomne, lebo väčšina obyvateľov, vrátane niektorých kráľov a šľachticov nevedela čítať a písať a vlastne tie prevody sa vykonávali iba ústne za prítomnosti svedkov. A vlastne až po tatárskom vpáde, ktorý bol v roku 1241, sa ukázalo, že len pevné hrady a to, čo je napísané čierne na bielom, tak má nejakú trvalejšiu hodnotu a vlastne od toho polovice 13. storočia sa začalo spísomňovať tak pravidelne už. A vlastne aj 3 roky po tom tatárskom vpáde sa náš Peter z rodu, teda Peter syn Sebeslava, vybral až do Budína osobne a vlastne si dal ten majetkový prevod potvrdiť písomne. Áno, a tu hneď smeruje moja ďalšia otázka, lebo hovoríme o prvej písomnej zmienke, aby to nebolo ako Yeti, že každý o ňom hovorí a nikto ju nevidel. Chcem sa spýtať, kde sa nachádza, teda kde by si človek teoreticky, pokiaľ je samozrejme latinský, mohol tú prvú písomnú zmienku pozrieť, teda či existuje originál, alebo je to nejaký prepis, alebo aká je situácia, kde sa s ňou momentálne človek môže stretnúť, bádateľ. Listina z roku 1244 má úctyhodných 770 rokov a vlastne sa nemôžeme čudovať, že sa nezachovala v origináli. Zachovala sa iba vo viacerých odpisoch. Prvýkrát ju prepísali v roku 1346, keď kráľ Ľudovít I skúmal, či šľachtici z Michaloviec vlastnia svoje majetky oprávnene, pretože zistil, že vlastne ten spomínaný Peter, syn Sebeslava, mal iba 2 dcery a vlastne zomrel bez mužských potomkov. A podľa vtedajších zákonov tieto majetky mali pripadnúť kráľovi. Šľachtici z Michaloviec sa v tom roku 1346 ohradili tým, že ich písomnosti boli zničené počas vzbúry Omodejovcov, to bolo okolo roku 1312, a vtedy im vlastne tie listiny boli zničené spolu s niektorými ich majetkami, teda väčšinou ich majetkov.
Predložili však iné listiny a kráľ im na základe týchto listín majetky ponechal s tým, že im ešte aj tie chýbajúce listiny dal prepísať do listiny dvorského sudcu. Avšak ani tá listina sa nezachovala v origináli, ale až v roku 1416 si ju dal prepísať Albert z Michaloviec a vlastne potreboval to tiež pre svoje nejaké dôvody majetkoprávne, pretože tú listinu mal u seba jeho starší brat, lebo vlastne vtedy tí starší súrodenci dedili aj písomnosti. V tej dobe si šľachtici chránili tie písomnosti ako oko v hlave, lebo vlastne to boli ich doklady k majetkom. No a vlastne tá listina z roku 1416 je už v origináli, ale uchovaná je v Krajinskom archíve v Budapešti, kde ju v 80. rokoch 19. storočia dali uložiť starajovci, ktorí sú vlastne potomkami šľachticov z Michaloviec. No a dali tam vlastne uložiť všetky svoje stredoveké listiny. Ešte predtým si dali vyhotoviť ich neoverené kópie, ktoré sú uložené v našom archíve, v štátnom archíve v Prešove. Takže vlastne prípadní záujemcovia si môžu listinu prečítať v Budapešti alebo v Prešove. A takisto tieto listiny boli publikované. V 80. rokoch 19. storočia vyšiel dvojzväzkový diplomatár šľachtického rodu z Michaloviec, kde sú vlastne texty všetkých tých odovzdaných stredovekých listín. A takisto listina z roku 1244 je uverejnená v slovenskom diplomatári, ktorého autorom je známy slovenský historik Richard Marcina. My sme doniesli so sebou kserokópiu. Je to vlastne listina z roku 1416, ktorá obsahuje prepis viacerých listín, medzi nimi je aj tá z roku 1244. Toto konkrétne je overený odpis z roku 1775, ktorý vyhotovila Užská stolica pre niektorého zo starajovcov. Takže aj keď, aby som to nejako zhrnul, originál v podstate z roku 1244 neexistuje, existujú prepisy, čiže je to tak hodnoverné, že jednoducho môžeme sa o to oprieť, aj ten diplomatár, že bol tak urobený, že jednoducho áno, platí to. Áno, pretože listina z roku 1346 je listina od krajinského sudcu, tak to je vysoká funkcia, takže mala by tá listina byť hodnoverná. A listina z roku 1416 ju vydal Palatín, takže takisto by sme mu mohli veriť. Palatín ako najvyšší predstaviteľ stredovekého Uhorska na doplnenie. My už sme trošku s pani docentkou o tom hovorili, či sa nájde niečo staršie, aj takú ponuku od mňa dostala. Chcem sa spýtať na váš osobný názor. Teraz vzniká taký ústav historický vo Vatikáne. Slovenskí historici by mali možnosť teda viacej sa dostať do tých vatikánskych archívov. Je aspoň nejaká teoretická možnosť, pani docentka, samozrejme podľa vášho názoru, že by sa našlo niečo staršie k tým Michalovciam? No, ja nepoznám vatikánske archívy, samozrejme. Toto, ale by už oni, aj vatikánske archívy sa digitalizujú. Myslím, že už veľká časť tohto archívu je teda na týchto moderných nosičoch. Takže dalo by sa aj bez toho, aby človek tam šiel a šiel priamo do materiálu, niečo pozrieť k tým cirkevným dejinám, no tak Michalovce patrili pod jágerské biskupstvo. Ja neviem, že či nejaký by tu býval problém, alebo či bývalo treba niečo riešiť na tomto území, aby to jágerská kapitula zachytila, aby sa o to zaujímala pápežská kúria. Teoreticky to možné je, ale prakticky neviem. Neviem v súvislosti s čím, či snáď s tou rotundou svätej Margity predtým, ktorá bola zasvetená Michalovi, malému Michalovi, teda, od ktorého dostali potom aj Michalovce svoj názor ako kostolná osada. No a možno v tejto súvislosti že niečo by sa mohlo nájsť. No ale tak. Chodili tam kolegovia študovať, ale ja neviem, že čo preštudovali, nebolo to nejako publikované a nikto na to nepoukázal. Rozumiem.
Čiže na vás, pani doktorka, by som mal tú otázku, lebo spolu sme robili publikáciu v Farskom kostole, teda vy ste robili ten stredovek. Je tam ten problém, pretože Michalovskú rotundu archeológovia po väčšine zaradzujú teraz do toho 11. storočia, čiže niečo tu muselo byť. A prvá písomná zmienka je 1244, čiže aký je váš osobný názor, či je teoreticky ešte niečo možné, aby sa našlo staršie? No samozrejme, ak vlastne badatelia ďalší niečo nájdu, tak my budeme veľmi radi, ak sa niečo nájde samozrejme. A ja sa takisto prikláňam k tomu názoru, že vlastne Michalovce pravdepodobne vznikli v tom 11. storočí. V tej dobe bol vlastne Zemplín pričlenený do uhorského štátu a uhorskí králi na svojich majetkoch zakladali kláštory a farské kostoly, aby si aj prostredníctvom cirkvi upevnili svoju moc. No a podobné rotundy, ako je v Michalovciach, boli postavené v Šarošpataku, to je v južnom Zemplíne. Tá je dokonca rozmerovo úplne identická s Michalovskou rotundou a je takisto zasvetená svätému Michalovi. No podobná rotunda je v Karči, takisto v južnom Zemplíne, na hraniciach medzi Slovenskom a Maďarskom. A ešte je podobná rotunda v Horianoch, v dnešnom Užhorode. Takže vlastne je to veľmi blízko seba. A tie sú datované do toho 11., možno začiatku 12. storočia. A všetky boli pravdepodobne postavené z iniciatívy uhorského kráľa. Tu sa už dostávame aj na ďalšiu otázku moju, o ktorej sa chceme rozprávať, a to je pôvod názvu Michaloviec, pretože pôvod názvu súvisí s menom Michal. Aký je váš názor? Z čoho vznikol názov vlastne Michaloviec? Samozrejme, tie Michalovce neboli v stredovekých listinách zapísané ako Michalovce, čiže by som vás aj chcel poprosiť, keby ste nám povedali, ako v tých stredovekých listinách, aký ten názov bol a z čoho vôbec vznikol ten názov. Tak usudzuje sa, aspoň tí historici, ktorí sa touto otázkou zaoberali, usudzujú, že vznikol práve zo zasvetenia tej rotundy, neskôr známe pod zasvetením svätej Margite, ktorá bola zasvetená svätému Michalovi Malému. Tento mal sviatok, lebo dvaja Michalovia sa oslavovali, jeden malý, ten mal sviatok 8. mája a potom Michal 29. septembra, čo je aj dnes v kalendári. No lenže potom, a usudzuje sa teda, že pri tejto rotunde vznikla nejaká kostolná osada. Tak to je taký najpravdepodobnejší názor, pretože od čoho môže mať lokalita meno. Buď podľa zakladateľa, alebo šľachtica, ktorý založil túto osadu alebo lokalitu. No a to tu veľmi neprichádza do úvahy, pretože v tomto období ešte, to boli zemianske dediny a v tomto období na začiatku 13. storočia ešte nevznikali, oni sú mladšie, potom teda neskôr až vznikali. Čiže je to jedine podľa zasvetenia a na toto patrocínium sa potom ale zabudlo, pretože keď bola rotunda prestávaná, tak dostala aj nové zasvetenie, bola zasvetená svätej Margite a pod týmto názvom aj sa uvádza. Tak otázku mám, neexistuje, ako aspoň podľa mojich informácií, keď nie, tak ma opravte, nejaká listina, kde by ten kostol bol zasvetený svätému Michalovi. Alebo existuje? Neexistuje. Neexistuje, nie. Áno, čiže v podstate je to názov taký prevládajúci, že by to mohlo byť takýmto spôsobom. Dobre, ďakujem. Tak teraz sa plynule dostávame k rodu Starejovcov, pretože ako sa hovorí, ešte keď ja som nastupoval do múzea, tak stále som mal predstavu, že tí Starejovci tu boli ako od nepamäti a že oni tu delili a násobili. Situácia však bola trošku komplikovanejšia v tom vlastníctve Michaloviec, čiže sú alebo nie sú Starejovci pôvodný Michalovský rod, pani doktorka? Sú aj nie sú, v tom zmysle, že vlastne ten najstarší zemepán, Peter, syn Sebeslava, mal iba 2 dcéry a tá, ktorá sa spomína v tej prvej písomnej zmienke, bola manželkou Jakuba z rodu Kaploň, ktorej synovia Andrej a Jakub z rodu Kaploň vlastne zdedili všetky majetky šľachtica Petra z rodu, teda syna Sebeslava.
Títo dvaja bratia ostali bývať v Michalovciach a ich synovia začali v prídomku používať názov Michaloviec, teda začínali ich nazývať Denaď Mihal alebo z Michaloviec, Michalovský. No a časom sa tento rod rozvetvil na viacero vetiev a jednou z nich boli Starajovci, ktorí vlastne v 18. storočí prežili všetky ostatné vetvy, ktoré vymreli po meči počas stavovských povstaní. No a vlastne títo Starajovci ostávajú žiť v Michalovciach až takmer do konca druhej svetovej vojny. Teraz pripravujeme publikáciu o Starajovcoch, ktorá tento rok vyjde, uzrie svetlo sveta. A pokiaľ to dobre tomu chápem, tak vlastne tí Starajovci boli takou ako keby líniou pánov z Michaloviec a ten prvý Staraj bol Čert nejako, alebo tak nejako sa volal v tom starom, neviem, ako už si to presne nepamätám. No vlastne tých vetiev bolo niekoľko a boli nazvané buď podľa mena svojho zakladateľa, napríklad Banfiovci boli synovia Bána, Eudenfiovci boli synovia Eudena alebo Edmunda, boli Pongrácovci, takisto boli nazývaní aj podľa toho, v ktorej dedine sa usadili a ktorej názov začali používať v prídomku. Tak tá vetva, ktorá sa usadila v Tibave, začala používať prídomok Stibavy alebo de Tibaj, teda de Tiba a v maďarčine je to Tibaj. Vetva, ktorá sa usadila vo Vinnom, začala používať prídomok de Vinna alebo v maďarčine Vinňaj. No a vetva, ktorá sa usadza v Starom, získava alebo začína používať prídomok de Stara alebo v maďarčine Staraj. Ale všetko to boli vlastne tí páni z Michaloviec, aby sme to ľuďom vysvetlili. Ešte by som pripomenula, že všetky tie vetvy používali prídomok z Michaloviec. Bol Banfi, Denaď Mihaj, Pongrác, Denaď Mihaj, Staraj, Denaď Mihaj a tak ďalej. Áno. Mnohí možno, čiže už sme pochopili aj z toho, čo ste povedali, že tí páni z Michaloviec neboli fixovaní len na Michalovce. Ste napísali niekoľko štúdií o ich pánstve. Bolo to niekoľko desiatok dedín, ktoré asi nie je čas ani tu všetko menovať, ale mali majetky v okolí Michaloviec, nejak takto územne povedzme. A chcem sa spýtať, ktoré také významné stavby stáli v stredoveku na pánstve pánov z Michaloviec? No vlastne šľachtici z Michaloviec začínali v tej polovici 13. storočia v Michalovciach, kde im patril vlastne hrad, ktorý stál na mieste dnešného kaštieľa a ktorého zvyšky z 13. storočia sa dodnes nachádzajú v jeho suterénnych priestoroch. Ale časom vlastne ten rod sa rozvetvil. Ešte by som povedala, že popri tom hrade jestvovalo niekoľko kúrií, ktoré si tie jednotlivé vetvy dávali stavať. No a keďže im bolo v tých Michalovciach nejak tesnejšie, tak, lebo aby som sa ešte vrátila, v polovici 13. storočia patrilo šľachticom z Michaloviec pánstvo Michalovce, kde vlastne patrili Vinné, Zálužice, Trnava, Straňany, Topoľany. A po matke zdedili revišťanské majetky, tam sa vlastne vyvinuli dediny Úbrež, Vyšná Rybnica. Po otcovi zdedili Jasenovské majetky, tam vlastne sú dediny tohto pánstva. A potom v roku 1273 získali od kráľa majetky v Starom a v Preči. A v roku 1290 odkúpili Tibavské majetky, ktoré predtým vlastnili užskí hradníci alebo hradníci Užského hradu. Takže vlastne koncom 13. storočia sa stávajú vlastníkmi pomerne rozsiahleho územia, ktoré siahalo od Michalovie cez Vinné až po Tibavu a ktoré ich vlastne zaradzovalo medzi strednú šľachtu. Vlastne v týchto významnejších osadách alebo dedinách, ako bola Tibava, Staré a Vinné, sa vlastne niektorí členovia usadili a zakladali si tam kúrie. Konkrétne máme doklad, že šľachtic, ktorý sa usadil v Starom, to bolo približne v roku 1398 a začína používať vlastne ten prídomok zo Starého. Takže vlastne mali v týchto dedinách kúrie, ktoré neskôr predstavovali na také honosnejšie kaštiele. No a takisto im patrilo niekoľko hradov. Už spomínaný hrad, ktorý stal na mieste dnešného kaštieľa. Takisto v stredoveku stal hrad na dnešnom kopci Hrádok. Ten však bol zbúraný počas toho povstania alebo tej vzbúry Omodejovcov okolo roku 1312.
Koncom 13. storočia si dali ešte postaviť hrad nad obcov Vinné, ktorý sa takisto nazýva Michalovce v listinách. A potom ešte si dali postaviť hrady nad obcov Podhoroď a Choňkovce, ktoré sú v listinách uvádzané ako Tibava. No, takže bolo to niekoľko hradov, takže vidno, že tie majetky mali dosť rozťahané. Boli zámožnejší. Boli zámožnejší, áno. Postaviť. Ja aj svojim kolegom hovorím, že v podstate ten rod stále pribudali tí potomkovia a jednoducho každý z nich mal tendenciu teda postaviť si niečo svoje, však nechceli bývať proste na nejakej jednej kope ako spolu všetci a postupne sa nám roztrúsili. Chcem sa spýtať, pani docentka, vy ste napísali veľmi takú zaujímavú štúdiu o kriminalite práve na tom panstve pánov z Michaloviec. Možno pre niekoho by bolo zaujímavejšie, keby sme začali rozoberať právo prvej noci, ale my rozoberieme právo meča v súvislosti so Starovcami, čiže právo meča a hrdelný trest. Vy v tej štúdii spomínate proste únosy poddaných, vraždy a ďalšie veci. Chcem sa ale spýtať, šľachtici z Michalovec mali hrdelné právo, mohli teda svojich poddaných trestať smrťou? Neviem o ničom takom, že by nejaké takéto právo mali. Dokonca do 17. storočia sa nezachovali ani žiadne zmienky o zemepánskom súde. No takto, že nebolo záujmom feudálov trestať svojich poddaných smrťou, pretože to bol ich majetok. Oni im pracovali. Bez poddaných alebo bez ľudí tá pôda nemala žiaden význam. Čiže opačne ešte postupovali. Nie, že by boli poddaných si vraždili, ale naopak unášali si ich. Oni teda dosť, zrejme bola taká doba divoká, ale tí šľachtici z Michaloviec skutočne boli, by som povedala, dosť taký agresívny navzájom ku sebe. No a nerobilo im problém, povedzme, zajať nejakých poddaných a potom ich usadiť na svojom pánstve. No a keď sa aj chceli pomstiť nejakému svojmu príbuznému, to bol veľmi častý motív, alebo proste chceli, často si aj kradli veci, to treba povedať, odohnali ovce, alebo prasce, alebo proste, no a medzi tým vzali aj poddaných, alebo proste, keď prišli sa pomstiť tomu príbuznému, nenašli ho doma, zabili jeho poddaného, ale nie svojho, teda cudzieho. No, obyčajne šľachtici aj chránili svojich poddaných. V takýchto prípadoch sa stalo, že prepadli a zabili im poddaného, tak oznámili to a ťahali až na kráľovský súd. No a samozrejme, že vtedy súdnictvo bolo také, že z vraždy sa dalo vyplatiť. Čiže si netreba predstavovať, že toho šľachtica za vraždu poddaného, ale aj príbuzného napríklad posadili do väzenia. Proste bol odsúdený na to, aby zaplatil určitú sumu peňazí. No, pokiaľ chceli šľachtici potrestať svojich poddaných, no isté, že to urobili, ale nemyslím si, že by boli až tak, teda, čo sa týkalo svojich poddaných, postupovali nejako krvilačne. Bol to vlastne ich majetok? To boli, no, áno, tak na čo by ho de facto ničili? Ako majetok, áno, a kto si bude ničiť vlastný majetok? Zachovali sa už aj z obdobia raného novoveku, zo 16. 17. storočia. Je písané, čo môže vyznieť trošku tak, by som povedala, nepríjemne, že predal poddaného. Ale to on nepredal, ten šľachtic, svojho poddaného ako človeka, ale predal tú usadlosť, na ktorú ten menovaný hospodáril, lenže zrejme ju nevedeli ešte na ten čas zamerať alebo lokalizovať, no tak predal poddaného, povedzme, za 120 zlatých. Ale myslí sa pod tým, že predal usadlosť a na nej hospodáriaceho roľníka. Teraz sa dostávame k téme, že v podstate my sme nejako identifikovaní v súčasnej dobe nejakým občianskym preukazom, sú elektronické podpisy a tak, ale ako to bolo v stredoveku? Ako vedel napríklad niekto, že niekto k niekomu ide na návštevu, šľachtic k šľachticovi, podľa čoho sa rozoznávali tí šľachtici? Čo bol ich takým znakom, symbolom? Zrejme sa aj poznali medzi sebou, však nebolo ani toľko obyvateľstva, ako je dnes bolo rečie, osídlenie.
No a tak predstavili sa jeden druhému, alebo niekto niekoho predstavil, že to je jeho alebo priateľ, alebo príbuzný, alebo niečo podobné. Tak ja sa viac zaoberám teda mestami. No a v meste to bolo tak, že proste, keď sa chcel presťahovať z jedného mesta do druhého, tak sa zaručila za ňoho mestská rada. Alebo presťahoval sa povedzme z Michaloviec do Prešova, tak Prešovská mestská rada si pýtala od Michaloviec doklad, že kto je ten človek a akú má povesť. No, takže také referencie. Znakom tých šľachticov boli tie erby, čiže mali páni z Michaloviec svoj erb? Áno, doložil sa nám vlastne ako prvý doložený, máme na pečati z roku 1370, ktorý pozostával z takého opevnenia alebo nejakej brány, na ktorej sedia dva vtáky, ktoré sú vlastne obratené k sebe zobákmi. Tento erb im potom polepšil kráľ Žigmund Luxemburský vydaním Armalesu v roku 1418 pre spomínaného Alberta z Michaloviec a tam im tento erb polepšil o zlatú korunu, ktorú vtedy mohli mať len tí najvýznamnejší. Takisto brána je zlatá a tie stráky držia zlatý prsteň. Takže vlastne takýto erb používali. Ten erb sa vyvíjal potom samozrejme, ale to už v neskorších obdobiach. Chcem sa spýtať, spomenuli ste tu Alberta, tie významné osobnosti z rodu pánov z Michaloviec, koho by sme mohli spomenúť tak stručne, takých top? Tak určite by som spomenula tých dvoch bratov, Antona, teda vlastne Andreja a Jakuba z rodu Kaploň, ktoré ich synovia vlastne už začali ich nazývať ako páni z Michaloviec. Andrej bol užským županom, Jakub bol zemplínskym županom. Čiže najvyšší hodnotár vlastne v rámci stolice, celku, áno. No a takisto sa zúčastnili ako mnohí šľachtici vojen, ako bojovali v kráľovskom vojsku proti Přemyslovi Otakarovi II. A vďaka tomu im boli polepšené majetky. No a vlastne zo všetkých tých stredovekých šľachticov, ktorí žili v Michalovciach, by som spomenula toho Alberta z Michaloviec, pretože to dotiahol z nich najďalej. Stal sa vlastne vránskym priorom, alebo teda najvyšším predstaviteľom Johanického radu a takisto chorvátskym bánom. Tento Albert začínal spočiatku ako protiturecký bojovník, keď vlastne Turci sa po bitke na Kosovom poli dostali k uhorským hraniciam. Potom vstúpil do služieb vojvodu Stibora zo Stiboric a vlastne na čele jeho vojska bojoval proti Benátkam. No a vlastne potom získava ten spomínaný erb. V roku 1418 mu kráľ potvrdzuje aj vlastne všetky jeho majetky. V tej listine sa dozvedáme, že ich tvorili 3 pánstva, Michalovce, Jasenov a Tibava. Tvorili ich 2 mestečka, Michalovce a Sobrance a takisto okolo 60 dedín. Pani doktorka, toto všetko si vlastne o ňom budú môcť ľudia prečítať v pripravovanej publikácii. Čiže pre vás to je, lebo vy ste podrobne skúmali ten rod, je ozaj ten Albert, ten taký top predstaviteľ toho rodu stredovek. No, pretože vlastne vďaka nemu má aj dnešné mestečko, používa vlastne jeho erb v trošku upravenej podobe. Vďaka nemu máme prvú písomnú zmienku. Vlastne v jeho listine, ktorú si dal on vyhotoviť, je vlastne tá prvá písomná zmienka. Takže vlastne kvôli tomu je tou osobnosťou. Čas s vami tak veľmi rýchlo beží, že... Ale ešte by som chcela povedať, že prečo ten Albert dal vyhotoviť si tie doklady aj proste potvrdiť majetky, lebo on už predtým, než sa stal takýmto cirkevným hodnostárom, bol ženatý, mal deti. No a tým, že patril k cirkevnému stavu, tam hrozilo nebezpečenstvo, že keď umrie, tak všetko zdedí cirkev. Čiže on týmto spôsobom to nejak tak právne zaistil ako dedičstvo pre svojich potomkov. Áno, tak teraz by som viacero otázok zhrnul do jednej, pretože chceme stihnúť ešte ďalšie okruhy. Chcem sa spýtať, Michalovce ste spomínali, že boli v listinách zo začiatku pod názvom dedina, akože dedina Michalovce. Kedy sa Michalovce prvýkrát spomínajú ako mestečko a čo ich odlišovalo? Čo bolo tým, že zrazu to bolo mestečko a nebola to dedina?
Tak treba povedať, že označované sú ako vila, ale to nebolo nič nepatričné, lebo aj kráľovské mestá vtedy ešte v tomto období boli označované v 13. storočí ako vila. No neskôr už samozrejme, že to význačné postavenie alebo význačnejšie, ako mali okolité lokality, sa odrazilo aj v označení. Zo začiatku 15. storočia už sa označujú aj ako Civitas Michalovce, čiže ako mesto, ale aj ako oppidum. To znamenalo tiež mesto, ale v podstate zemepanské mesto. Aj tak sa dnes rozdeľujú mesta v literatúre na oppida a akože zemepanské mesta a Civitas to boli mesta kráľovské. No, Michalovciam veľmi pomohlo to, že ležali na križovatke obchodných ciest. Tadiaľto viedla cesta smerom z Košic na Užhorod, viedla zase smerom z juhu na sever do Poľska popri Laborci, popri toku Laborca. Tam vznikli aj hrady Brekov, Jasenov, aj tu Michalovský hrad, ktorí chránili túto cestu. Čiže to Michalovciam pomohlo. Potom ďalej im pomohlo to, že tam predsa sídlil tento šľachtický rod, že už povedzme boli tam aj sluhovia, bola tam z časti aj inteligencia, farár tu bol, škola sa spomína už v roku 1337. Tak to bolo niečo, čo tie Michalovce od začiatku vyznačovalo proti okolitým dedinám a to sa potom prejavilo aj v tom demografickom náraste obyvateľstva, že viac proste ľudí bolo, tak v tom 16. storočí sa uvažuje tak 800-900 ľudí, že tu žilo, to nebolo málo. Vtedy ani kráľovské mestá oveľa viac nemali. Prešov sa počíta, že mal okolo 2000-2500 obyvateľov. No a väčšina obyvateľov zaoberala sa poľnohospodárstvom, ale už aj predsa tie obchodné cesty inšpirovali k tomu, že už čas sa začala zaoberať aj obchodom a časť remeslami. Oni samozrejme, aj keď boli remeselníci, oni stále boli podaní svojho zemepána. To ich aj odlišovalo od mešťanov v kráľovských mestách, že povedzme oni neboli chudobnejší, alebo nemali sa horšie, ani nemuseli oveľa viac robiť, ale nemali tú osobnú slobodu, ktorú mali mešťania v kráľovských mestách. Nemohli napríklad disponovať svojim nehnuteľným majetkom. Hnuteľným mohli, napríklad mali zvieratá, mohli ich predať, ale nemohli predať tú usadlosť, na ktorej hospodárili, lebo tá bola zemepánova. Ale môžeme aj povedať, že v podstate aj trhy boli tým takým významným, čo ich postupne odlišilo od tých dedín, že aj tie trhy boli významné v tom, že sa vyvinuli na mestečko. Čiže áno, samozrejme, že tam sa už potom ten hospodársky život do toho jedného centra sústreďoval. No tak v Michalovciach boli 3 jarmoky sa držali. Jeden bol vo februári, jeden v auguste, jeden v septembri. To trvalo 2 týždne, lebo obyčajne k sviatku. Napríklad ten 8. septembra bol k sviatku svätého Imrika, augustovi bol k patronke mesta Blaženej Panne Márii. Čiže pred týmto sviatkom týždeň, po ňom týždeň bol jarmok, kde už prišli z celej, no nie z celej krajiny, ale už zo širokého okolia aj zahraniční kupci, no a rozložili tu svoj tovar. Ľudia, samozrejme, že nie v každom meste bolo všetko, aj tu napríklad v Michalovciach nebola taká špecializácia remesel, aby napríklad šperky tu niekto vyrábal, alebo brnenie, alebo zbrane. Toto sa všetko zabezpečovalo prostredníctvom tých jarmokov. No a potom boli aj také miestne trhy, kde sa predávali väčšinou potraviny alebo také remeselné výrobky, ako povedzme poľnohospodárske náradie, ktoré bolo pre tých domácich obyvateľov určené. No a tie sa konali v utorok a v sobotu. V sobotu na námestí a v utorok v stredoveku Jobovej ulici, ale čo to je dnes, to ja neviem. Tomu sa ešte dostaneme. Takže chcem sa spýtať pani doktorka. Pani docentka hovorila, že Michalovce boli zemepánskym mestečkom, čiže keď to dobre chápem, de facto o všetkom v konečnom dôsledku aj tak rozhodoval zemepán, ale mali nejakú istú mieru
samosprávy Michalovce a mali aj nejaký erb toho mestečka, mali nejaký svoj vlastný erb? No, zemepánom miest bol kráľ a zemepánom mestečiek boli väčšinou šľachtici. No a vlastne mestečko, na čele mestečka stal richtár a prísažní, ktorí tvorili mestskú radu a ktorých mohli obyvatelia voliť každoročne z takých významnejších obyvateľov mestečka, avšak schvaľoval ich zemepán. No, pečatili, samozrejme, mestečko používalo aj svoje písomnosti, ktoré máme doložené, že v 16. storočí pečatili pečaťou, na ktorou bolo písmeno M a pod ním letopočet. A potom v tom 18. storočí už používalo erb odvodený od svojich zemepánov, v tej dobe to boli Starajovci. V istý čas ešte používalo aj symbol obtočeného draka okolo erbu. Ten sa pravdepodobne dostal do vlastne tohto mestského erbu tým, že zemepán Albert z Michaloviec mal za manželku Máriu Valdštajnovú z Wartenbergu, ktorá vlastne takisto používala ten symbol. Bolo to síce neoprávnenie, pretože išlo o insigniu dračieho rádu a mohol ju používať len ten konkrétny člen rádu, ale to sa nedodržiavalo a máme doložené, že členom radu bol istý Čenek z Wartenbergu, takže pravdepodobne v tej dobe, v tom 19. storočí sa dostal ten drak do mestského erbu kvôli sobášu, lebo ten Albert z Michaloviec bol od nej o 21 rokov starší. On zomiera v roku 1843 a 20 rokov bola zemepánkou Mária Valdštajnová, ktorá bola aj takou tutorkou svojich dvoch synov, takže vlastne v tej dobe asi aj mestečko prebralo toho draka. No, to sme už v 19. storočí. Vrátime sa teraz do stredoveku a ja by som sa chcel spýtať, mám tu viac otázok takých podrobnejších, ale ja to zhrniem do jednej. Ako tie Michalovce urbanisticky v stredoveku vyzerali, teda, a aké také významné stavby na území stredovekých Michaloviec stáli? Poprosím vás, pani doktorka. Takže zachovala sa nám taká listina, alebo viacero listín z roku 1335, kedy vlastne si tí šľachtici prvýkrát delili svoje majetky na dve polovice a z nich vieme tak podrobnejšie, ako vlastne tie Michalovce vyzerali. V tom roku mali takmer 6 ulic alebo štvrti. V tej dobe ich nemalo ani Košice toľko. Najstaršou bola Slovenská ulica alebo Slovenské Michalovce, ktoré ležali v okolí dnešného kaštieľa alebo múzea. Potom na západ išla Nemecká ulica, ktorá vlastne vzniká neskôr v tom 13. storočí. Usadili sa tu nemeckí kolonisti, avšak nie priamo v Michalovciach, ale vedľa si urobili vlastnú ulicu so širším námestím, aby tu mohli vlastne predávať svoje výrobky a vykonávať remesla. A táto ulica neskôr sa stáva hlavnou ulicou, čiže je to dnešné námestie. Z Nemeckej ulice smerom na sever išla Jobová ulica, kde sa neskôr konal spomínaný jarmok, išla smerom do Topolian. Zo Slovenských Michaloviec smerom na juh išla Senná ulica, nazvaná pravdepodobne podľa toho, že tam boli nejaké lúky. No a ešte sa spomína Betlenovská ulica, ktorá viedla do osady Betlenovce, ktorá ležala južne od Michaloviec. A ešte sa spomína ako súčasť mestečka dedina, alebo teda štvrť Preča, ktorá bola dovtedy samostatnou dedinou. No a potom v 15. storočí sa ešte spomínajú Straňany a Greča, ktoré ležali už za Laborcom, ale takisto boli samostatné dediny, ale považovali ich za súčasť Michaloviec. A z tých významných stavieb, ktoré by sme mohli spomenúť? No, v tej dobe, v tom stredoveku, to bol spomínaný hrad, kúrie, kostol, gotický kostol svätej Panny Márie, kaplnka Margity, ktorá ležala v areáli hradu Michalovského na mieste predchádzajúcej rotundy svätého Michala. No a v ostatných uliciach už boli len mestské domy. V polovici 15. storočia ich bolo okolo 150, takže to bolo pomerne dosť. Avšak dnes sa z nich nezachovali takmer žiadne nejaké, lebo tie domy neboli z pevného materiálu, takže nevieme, ako vyzerali. Aby som to zhrnul, tie najdôležitejšie stavby v tom stredoveku stáli niekde v miestach dnešného kostolného námestia, čiže ako je autobusové nástupište, čiže tam boli tie stredoveké Michalovce a z toho centra, kvázi námestia, vyrážali tie ulice v podstate
viacerými smermi? Ešte by som sa vrátila k tej preči. Tá ležala niekde medzi dedinou Suché a Nemeckou ulicou a má taký starobilý názov, odvodený pravdepodobne od slova priek, to znamená, že ležala buď bokom, alebo krížom, alebo sa cez ňu prechádzalo od Košíc do Michaloviec, pretože tie južné časti Michaloviec boli také močaristejšie a vlastne cez tú preču mohli tie ťažké kupecké vozy bezpečne prejsť do Michaloviec. Chcem sa spýtať, mali Michalovce hradby? Nemali. Mestečka nemohli mať hradby, to mohli mať len kráľovské mesta a preto ich aj v literatúre nazývajú ako mezovároš, to znamená ako mestečko na poli. Pani docentka, na začiatku ste povedali, že nejaké veľké obmene obyvateľstva Michalovcia nedošlo, preto by ma zaujímalo v tom stredoveku, aké bolo to národnostné a náboženské zloženie stredovekých Michaloviec? No v prevažnej miere aj vôbec Michalovce boli slovenské. O starajovcu, alebo proste o tomto rode šľachticov z Michaloviec už podľa Kaplona, oni boli Maďari, to nikto nespochybňuje, bola maďarská šľachtická rodina. Určite, že vedeli slovensky, to vtedy nebol nejaký ten národnostný problém vypätý, alebo proste tak sa nezakladali na ňom. No, oni aj čo máme v archíve materiál, tak písali si medzi sebou maďarsky, keď zastávali nejakú funkciu slovensky, čiže bol to maďarský rod, ale obyvateľstvo bolo slovenské. A to vyplýva aj z toho, že napríklad, keď istý čas žili v Michalovciach aj Nemci v 13. storočí, aj uvádza sa tá ulica, kde žili ako Veľké Michalovce, Nagmihal. No ale potom sa odsťahovali, pretože predsa tu bolo zemepánske mestečko a oni nemali tie možnosti pre hospodárske podnikanie ako v kráľovských mestách, takže odišli. Jednotlivci sa zachovali, teda zostali tu, no ale sú vyznačení. Hej. No potom podľa priezvisk môžeme usúdiť, že niektorí boli Poliaci, označení sú ako Poliak, alebo Ukrajinci označení sú ako Oros. Ale prevažné, ale to boli jednotlivci. Obyvateľstvo bolo slovenské. No v 16. storočí za reformácie reformácia priniesla tú vec do bohoslúžieb, že sa odbavovali v národnej reči. No a vtedy grófi Pongrácovci, teda nie grófi, ale šľachtici, lebo grófi sú až od 18. storočia, tak žiadali Košice, aby im poslali nejakého slovenského kňaza, aby Michalovská spoločnosť, alebo proste Michalovčania mohli počúvať vo svojom jazyku slovenskom bohoslúžby. Čiže tam sa priamo hovorí, že to obyvateľstvo bolo slovenské. A čo sa týka náboženstva? No tak do reformácie boli samozrejme rimokatolíci a doklady o tom, že tu bol už aj kostol ranogotický, ten hlavný kostol na námestí, potom bola tu tá rotunda, tiež cirkevná stavba. Čiže tie základy náboženstva tu boli pevné a starobilé, by som povedala. No a za reformácie prostredníctvom šľachty, lebo to nebolo nejaké hnutie ľudové z dola, ale prostredníctvom šľachty sa najprv tu uplatnila evanjelická cirkev augsburského vyznania, boli evanjelici, ale neskôr potom v 17. storočí šľachta pristúpila ku kalvínskej forme reformácie. To treba povedať, že bola... volali ju aj maďarská viera. No a vtedy situácia sa dosť zle zmenila, pretože ani nie preto, že boli títo šľachtici Maďari, alebo sa cítili Maďari, že preto povolávali maďarských kazateľov, ale jednoducho slovenskí kalvíni neboli, lebo keď bol Slovák, tak bol evanjelik, luterán, alebo keď bol Kalvín, tak bol Maďar. No a potom nastala taká situácia, že doviedli sem kňazov kalvínsky, ktorí
nevedeli po slovensky, ľudia im nerozumeli, sťažovali sa, že nerozumejú, no potom to riešili nejako tak, že diakon alebo ten pomocný kňaz, tak to boli Slováci a z toho vznikali neustále konflikty, lebo ten slovenský kazateľ, keďže musel vybavovať ľuďom aj pohreby, krsty a čo tak, mal oveľa viac práce ako ten maďarský, ktorý bol fakticky tam len pre pánov, pre danú šľachtickú rodinu alebo tú pospolitosť, no a bol ale oveľa menej platený. No. To už sme sa ale dostali ďaleko od stredoveku. No a práve tejto okolnosti sa pripisuje aj to, že potom protireformácia mala oveľa ľahšiu úlohu v týchto oblastiach, teda v tých lokalitách slovenských, kde mali maďarského kazateľa, mu nerozumeli, tak potom sa priklonili ku katolíckej viere. Teda aspoň tak sa predpokladá. Dobre, keďže vy ste v podstate takí najlepší odborníci na stredových Michalovciach, tak chcel by som vám položiť tú otázku, keď sa povie Michalovce a stredovek, čo vás prvé ako napadne v súvislosti s Michalovcem a so stredovekom? Michalovce a stredovek, čo sa vám prvé vybaví, keď vy o tom viete strašne veľa, jednoducho a tak jednoducho, čo by bolo také charakteristické pre Michalovce a stredovek, pani doktorka alebo pani docentka? Neviem, vám sa čo vybavuje? Stredoveké listiny. Stredoveké, nejaká osobnosť možno, alebo... Tak určite ten Albert z Michaloviec. Áno, čiže keby vy by ste mali napríklad tú možnosť dať niekomu robiť pamätnú tabuľu alebo sochu, alebo nejakej udalosti, nejakej osobnosti, že bol by to ten Albert, ktorý... Čiže vaše odporúčanie sme splnili, pretože takú pamätnú tabuľu sme osadili tento rok na múroch Zemplínskeho múzea v Michalovciach. A ešte mám na vás takú poslednú otázku. Môžu nás ešte v niečom stredoveké Michalovce prekvapiť? Môže prísť ešte nejaké také výrazné prekvapenie, ktoré by zmenilo to, čo doteraz o tých Michalovciach v stredoveku vieme, pani docentka? Aký je váš názor? Tak môže, samozrejme, a tú veľkú úlohu má aj archeológia. Môžu sa nájsť ešte aj nejaké listinné doklady, samozrejme. No, ale aby nejako zásadne sme si už zmenili ten obraz o Michalovciach, to asi nie. Bolo to proste mestečko, kde väčšina obyvateľstva sa živila poľnohospodárskou výrobou. Boli aj remeselníci medzi nimi, lenže aj tí boli podaní, my museli zemepánovi odovzdávať zo svojho tovaru, povedzme, 6 párov čižiem do roka. Boli medzi nimi aj obchodníci, žila tu aj určitá vrstva, dneska by sme povedali inteligencie, čiže kňazi, učitelia, rektori, ako sa vtedy volali, kantori. Bolo tu pánstvo, ktoré vidno to veľmi pekne na materiály. Behom času tých storočí sa tak kultivovalo a skultúrňovalo, by som povedala. No a nakoniec v tom 18. storočí, vy to viete najlepšie, stali sa aj grófmi, aj tak postúpili medzi magnátom, medzi vyššiu šľachtu. Áno, a váš názor, pani doktorka? Súhlasím s pani riaditeľkou. Súhlasíte s pani docentkou. Takže ja sa vám chcem veľmi pekne poďakovať. Myslím si, že jedna časť pre nás by bola málo rozprávať o stredoveku Michalovcia, čiže museli sme to tak nejako zhutniť do tej 1 hodiny. Veľmi pekne vám ešte raz ďakujem, že ste si našli čas, pretože obidve ste veľmi vyťažené. Venujete sa nielen Michalovciam, ale vo svojej publikačnej činnosti aj mnohým iným ďalším mestám. Divákom sa tiež chcem poďakovať za pozornosť a chcem pripomenúť, že v apríli budeme točiť ďalšiu časť, ktorá bude vysielaná posledný piatok v apríli a táto časť bude venovaná Michalovciam v rokoch 1526 až 1918. Tak ďakujem vám za pozornosť a dovidenia. My ďakujeme za pozvanie. Dovidenia.